ďalšieho videa z hry Brawl Stars. A ako som v minulom videu slúbil, zahral som si zabol asi také 2 hry minulé, čo sme končili. Dal som ho na 14. rank a mám za chvíľu budem mať 300 trofej, čo bol nás minulý cieľ v našom minulom videu. Mám taký pocit, že dneska by som to mohol už zvládnuť, ale ja už to nebudem nejak zdržovať a poďme rovno na hru. Vidím, že tu máme El Prima, ktorá má tento pekný skin. Ja som mal aj na mojom starom ešte. A zrovna je tu, ale budeme 2 QB. Ale to by som ešte mohol zvládnuť, ak by sa to moc blízko nepribližil, tak by som ho mohol zvládnuť aj teraz. To moc nie, asi nepôjde. No, vidím, že tu je Daryl, sa trochu stiahnem. Ten keď si nabije účko, tak ma rovno môže rozstrieľať. Ale to nie, tak som ešte raz hýto, bolo by to výborné, áno. Áno, El Prima sme to dali, neviem čo si myslel. Asi som sa, že ja takto porazil, že by to takto obnovoval, ale to sa mi nepodarilo. Máme tu Ems, tá bude musela byť problém. Akékoľvek, akého bola. Osmičkový Dynamite, to už nevyzerá dobre. Teraz sa musím rýchlo regenerovať, aby som vôbec mohol prežiť. A jedna rana. To by mohlo byť hneď dobré, keby som teraz vyhral, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo. Môžeme ísť by to výborné, lebo by sme rovno mali ten 15. rank a ten fakt dneska chceme dať. Potom 16., 17., 20., 25. sa mi to moc podariť do 20. No takto 2 boxy zo štátu by nebolo nic zlé. Som ho rýchlo zobrať. Možno tak. Jak to niekedy potrebuje. Dobre, Kerpiola, táto dostane hit, nedostane. Toto bolo úplne na nič účko od tej Emzačky, takže aspoň nebude mať účko. Nebude mať čím ma spomaliť. Ona je nad dverami, takže možno, že by som ju mohol zabiť. A áno, aj sa stalo. Máme showdown proti Edgarovi. Jaj, toto bude ťažké. No, aj to bolo ťažké. Keby neskočil, tak by som možno mal nejakú šancu, ale asi by som ju nemal. A už vidím, že mám hneď 15. rank na bola, čo je dosť dobré. A vidím, že mi chýba jeden bod, aby som mal masterku 1 na bolovi. Takže poďme rovno na ďalšiu hru, že by sa to hodilo nejaký ten win dať. Pretože keby sme mali win, boli by sme bližšie k 20 a potom zase. Takže by sa to hodilo. No, máme tu Kita, takže pozor na neviditeľnosť. Má taký gadget, kde sa dá neviditeľniť. Máme tu aj Mortisa, ale ten si na mňa asi netrúfne. Ja teda nemám gadgetu, že si bude rýchlejšie dobíjať útok. Good Mortis, good. 8-bit. S Edgarom majú nejaké fighty. Jedné fighty tam majú. Takže 8-bit sa nám tak nezdá. To by som mohol doraziť, yes. Čiže máme 5 pár chvíľov. Máme tu to Greta. Mohol by som si tie pandy zobrať odtiaľto, že ja si nechcem, pretože musím mať. Spike si minul útok, to je celkom dobré, ale ja tiež nemám moc útoky, takže si radšej doberiem. Mám tu toho Mortisa ešte nezobral, ale to celkom dobré. Keby sa ten Mortis vyhol na toho Spike, bola by to moja šanca, ale tam bude iba stať. Edgar tu musel niečo až narobiť, ale Joko prežil, dobre, neprežil. Sedmičku Dynamite, ten Dynamite bude najväčší problém, lebo on sa bude takto schovávať za stenami a bude iba házať bomby. Čo by sa mi nehodilo, ale čo by som s tým narobil, ak si ten Mortis netrafí na neho, tak bude asi nejaký koniec.
No, toto som trochu zvolknul. No, nemá šancu na mě trafiť. Asi bohužiaľ. No, to hodím tam mini, aby nešiel. To sa musím napúšťovať. No, netus. A bohužiaľ ma zabilo 4. miesto. Toto furt není to prvé, minule sa nám darilo viacej. Ale teraz mám tých viacej trofejí. Vezmeme si masterku. My sme mali nejaké coiny na budúci upgrade bola. Ale teraz rovno ideme na ďalšiu hru. Máme 4 win streak. To znamená, že teraz, ak by sme sa dostali do top 4, máme plus 4 trofeje. Takže takú minisériu by som chcel spraviť, ako Porty má dementné komentáre a Mid má Polda Pankrác. Tak napríklad aj Poldu Pankráca by som mohol natáčať. Chcem sa iba vás spýtať, že či by vás to bavilo. Dajte mi vedieť do komentára, že či by som to mal natáčať. Lebo nerobí problém, aby to bavilo nejaké hry. Iné než Brawl Stars. Takže ja by som tu privítal a chcem sa iba opýtať, že či by ste to vy privítali. Takže dajte na toto video like, ak to chcete a napíšte nejaký komentár, že či by ste chceli tú sériu, či vy mi do komentára napíšete hru, ktorú si mám zahrať, ja si ju stiahnem a zahrám si ju. To by bolo asi všetko k takýmto otázkám, ale fakt môžete mi to aj napísať do komentára. Dobre, vidím tu toho Daryla, ktorá je sedlička. Tá Shelly ho musí zabiť toho Daryla. Ale neviem, či si chcem zabiť. Dobre, práve mi skočil na menu. Aby som sa nechal schodať. Mohlo by to byť dobré. Ale okej, Karot môže sa na žiadne neskočiť. No, vlastne, že nie. Je ten Karol a teraz si ma všimol ten Daryl, takže ďalšieho obetu budem asi ja. A vidím, že to má ešte jeden bod. Takže by to možno. Skôr som sa presunul tu. A dostal. Sme tu. Vidím tu bola ďalšieho. Ale ten má fakt väčší power než ja. On má viacej HP než ja. A teraz už nám ostáva iba jeden cieľ. A to je túto ten Karol. Poď prosím. Sme zakončili toto video nejakým videom. Bohužiaľ nie. Tak dáme ešte pár hier, že či by sme dali nejaký win. Ale už sa blížime skoro k 16. ranku, čo by bolo veľmi dobré, keby sme ho dali. Lebo potom by sme mali už iba 4 ranky, kým dáme 20 a ja by som mohol 16 dať do polovičky, aby sme potom mohli na ďalšie video mať toho menej, ale to by som museli dať 16 v tomto videu a to by sa nám možno mohlo podariť. Penny nebere boxy, takže asi by mala ísť na stred, lebo ona má tie peniaze, ktoré keď trafí, tak vystrelia. A tie dávajú tiež ešte tomu damage, takže s tým by mohla niekoho úplne aj zabiť. Poviem, že to tam strašne damage, keď tu traja ľudia pri sebe, tak ten by ma zabiť. A to aj veľa ľudí nevie, že Penny s tými peniazmi dáva damage. Strašne, keď tu skočí, tak asi som dole, ale nechcem to niečo robiť. No, tam je ten kód. Ten kód musí ísť dole. Chceme nejaké dobré miesto. Jo. Vidím tu už toho Serge'a, že už sa vás chystá. Ale nemá super range, takže ešte by to možno mohlo trochu ísť. Ja si tam hodím mini, aby som to tam mal poistať. Daryl. Yes, no prosím. Prosím. Asi tu dole fajčí ten Search Storms. Keby sa to tu Daryl naplnil správny čas, tak by to mohlo byť aj tak, že by sa možno zabili navzájom. Ale to sa asi nesmie stane. Dobre, hodím mini tu, takže teraz budem pri tejto oblasti. Takže ten Daryl má si takto zabiť, už som ho pochopil. Čo sa snaží.
Teraz keby tá Ems využila tohto momentu, tak aby som sa mal posunúť. Jak sa vyregenerujem, tak by to ešte toto mohla byť vydaná. A tá Ems ma zabije, čo? A škoda, vždycky taký malý kúsok, aby sme vyhrali. Lebo už máme 16. rank. Dáme ešte tak 1-2 hry a potom asi budem končiť. Ale dneska by som chcel ešte aspoň jedno video natočiť, aby som mal nejaké videá. Lebo zajtra neviem, či by som točil, takže chcem to vyskúšať dneska, že by som natočil dnes. Dúfajme, že ju zle využijem. Zase tento rudokrém. On stojí 149 alebo 79 kg, takže to není to vlastne skin, ale má ho tu skoro. Máme tu aj král El Primo, som sa všimol. Máme tu Fabula El Primo skin. Máme tu Frank a Jana. Ten jak by si na mne zabil účku, tak by to vôbec nemusel byť dobré. Hodím mini, nech tá Bea tu nejde. Podľa mňa ma nenávidí za to, že som ju do začiatku strieľal. Daryl, teraz jedno pohodí, takže dobre, asi dobre, ďakujem ti Dynamite, ja sa teda som ten Daryl som nevšimol, ale úplne minul zle to účko, takže to by sme možno ešte niečo mohli uhrať. Takto keby som zahrnul toho Dynamite hore. Ja by som tam išiel, tak by ten Daryl... dobre, teraz som iba proti Dynamiteovi. Toto by som už mohol vyhrať. Yes, máme výhru ľudia, ale dáme ešte tú jednu hru. Tak som hovoril, 15 trofej, to strašne pomôže. Toto by mali dať 63 trofej, no tak si ešte otvoríme túto coiny, Stardropy event. Takže bežte si zahrať nejakých 6 hier a hneď máte 6 Stardropov. Potom, ak ešte nemáte dorobený Brawl Pass ako ja, tak máte na to ešte 2 dní a 18 hodín. Ale máte tu ešte ten legendárny Stardrop, takže viem, že teraz máte questy na to, že by ste to hneď dorobili. Takže keby ste išli podľa tých questov, tak to dorobíte hneď. Potom tu máme ešte ten random Stardrop, takže to sa oplatí teraz splniť tie questy, aby sme mali aspoň dobré veci od Supercellu. No a ja sa strašne teším na novú sezónu, lebo viem, že bude buď 50 týrová alebo 70. Keď si všimnete 1000 coinov, 1000 powerpointov, proste má to úplne všetko tento nový Brawl Pass. A príde mi, že ten starý Brawl Pass nebol zas tak dobrý, takže ja osobne radšej tento nový, ale to je iba na vás, že či sa vám páčil starý alebo nový, ale no... To je problém Supercellu, že niekomu vymazala Brawl Pass. Ja by som podľa mňa dal, že by mohli spraviť 50 týrový starý Brawl Pass, že by si vždycky niekto mohol vybrať na začiatku sezóny, či chce tento alebo iný. Ja by som to privítal, by sme si niekedy mohli zobrať, že chceme coiny a tie kredity a niekedy, že chceme Stardropy, takže hej, no to by mohli pridať v ďalšej sezóne, ale no, čo ja už s tým narobím. Dobre ľudia, toto bude pre toto video všetko, vidíme sa ešte dneska alebo zajtra a ja vám chcem prijať všetko dobré do nového roku, aj keď je to už neskoro, lebo nový rok už vie, ale aj tak, neviem prečo teraz, ale chcelo sa mi. Dobre ľudia, čus, dajte like, odber, napíšte komentár, či chcete tú sériu, že by som hral vaše hry, ale ja už tu nebudem zdržovať, takže čau.